Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám, dám najprv taký jeden uh, vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný dobrý deň, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Jánošová a dnes vítam v našom štúdiu Petra Kršíka. Ahoj, vitaj. Dobrý deň, ahoj. A naši diváci, niektorí ťa poznajú ako človeka, ktorý dlho žije v Dubaji, niektorých si aj sprevádza, alebo poradil si minimálne, kam sa ísť pozrieť, Áno. ale my sme si ťa zavolali kvôli niečomu inému. Ty si totiž aj masér, a nie hociaký masér. Si osobný masér, koho povedz nám. Som osobný masér priamého potomka kráľovskej rodiny v Dubaji, šejka Saida bin, bin Maktuma bin Rashid al-Maktuma. Ďakujem, a... že si to podal ty, lebo ja by som to nezvládla. <laughs> ono je to, oni vlastne sa učujú, šejk said je jeho meno, uh -huh. bin Maktum, Maktum je meno jeho otca, a bin Rashid je jeho detko. A prízvisko si... je al-Maktum. Osobný masér šejka. Áno. No a vlastne jeho otec, keď ešte žil, tak bol vládca Dubaja až vlastne do svojej smrti. Čiže takto blízko si vlastne k človeku, ktorý rozhoduje o dianí v, tomto, v, tejto krajine. A teda my sa budeme rozprávať o tom, o tej tvojej práci. Porozprávame sa, aké to je, akí sú títo ľudia možno aj, aj inou mentalitou alebo kultúrou. A budeme sa rozprávať ale aj o tom, možno, že dáme typ turistom, ktorí pôjdu do Spojených Arabských Emirátov. A úplne mhm. na úvod mi dovol takú súku, je to niečo, čo teda sa učia naše deti v škole, alebo si to vieme vyhľadať na internet ale pre takú úplnosť. Spojené Arabské Emiráty sú federáciou siedmých autonómnych Emirátov, ale my poznáme Aha. hlavne tie tri, kam chodíme na dovolenku, to je vlastne Dubaj, Abu Dhabi, ešte Rasal Kajmási. A na čele každého Emirátu stojí jeho vládca Šejk. Sheikh. Všetci Šejkovia spoločne tvoria najvyššiu federálnu vládu, na čele nej stojí potom spoločný prezident. A teraz zaujímavosť, ešte dve zaujímavosti som vybrala. Drvivá väč väčšina obyvateľov žije na pobreží, z toho 60% len v mestách Abu Dhabi a Dubaj. Áno, to, to je, je také špecifikum. A ešte jedna vec, čo mňa zaujala. Pracovný týždeň v štátnom sektore sa začína v nedeľu a končí v čtvrtok. To znamená, že dní pracovného pokoja sú piatok-sobota. No, to, to, to už či? nie je pravda. Ale to, sa, to som našla to... na stránke ministerstva z hej, zahraničných vecí. To sa vecí, zmenilo takže... minulý rok, prvý, prvý a vlastne už je víkend presne tak ako u nás, sobota-nedela a začína sa pracovať v pondelok do piatku, ale v piatok sa končí o 12. aj štátna správa, aj školy o 12.00. To, je, to zmenili pod tlakom tých ostatných ja krajín. Ja si myslím aj kvôli tomu, že kvôli obchodovaniu na burzách a tak, lebo oni vlastne strácali ten jeden deň, mm -hmm. alebo teda vlastne dva dny, lebo keď bol piatok zatvorený v Dubaji, tak v Európe alebo v západnom svete bol otvorený trh. Mm -hmm. A zase potom v nedelu bol v Dubaji otvorený, ale zase na západe bol zatvorený. Tak dáme vedieť aj, aj teda nech sa aktuálne hey. tieto informácie. A poďme teda k tomu, na čo som zapýtala na začiatku. Ako sa to vlastne stalo? že ako, asi si nebol v nejakom katalógu maserov a však si povedal, že teda ja si prosím nie, tohoto. Nie. A ako sa to stalo, že si sa do, dostal, že si vybral práve teba, že, si, že mal aj tú dôveru? Ono, no, to je práca, kde sa nedá akože poslať niekde aplikáciu, že chcel by som byť masérom šejka. Ja som mal veľké šťastie, že som robil vo futbalovom klube predtým. Ja som začínal ešte v 95. v Saudskej Arábii ako masér futbalistov a tam som bol 6 rokov, potom si ma jeden český tréner zobral do Dubaja tiež k futbalu. No a v tom futbalovom klube bol doktor, ktorý robil osobného lekára vládcovi Dubaja Šejkovi Maktumovi. No a tento doktor ma vodil tých Šejkov masírovať, takže som sa dostal k tým najvyšším. No a jedného dňa mi povedali, že by chceli, aby som začal pre nich pracovať. Tak sme si dohodli podmienky a šejka Maktuma som naposledy masíroval na Vianoce 2005. A oni vtedy odlietali do Austrálie s tým, že keď sa vrátia po novom roku, takže začnem pre nich pracovať. No ale na nešťastie šejk Maktum v Austrálii zomrel na infarkt. No a ja som pokračoval v tom futbalovom klube a rok na to som sa dostal k jeho synovi. Uh -huh. No a bolo to tak, že vlastne jeho menežer, vlastne jeho pravá ruka, sa chodil dávať do, do nášho klubu liečiť, lebo všetci vlastne ľudia vedeli, že tam robí ten doktor Mustafa, ktorý uh -huh. robí osobného lekára a my sme mali vybavenie tej našej kliniky ako neskutočné, tak sa tam chodili šejkovia aj bohatí ľudia liečiť. No a ja som toho menežera masíroval a jedného dňa sa ma spýtal, že či, by, či nepoznám niekoho, kto by chcel pre šejka robiť. Uh -huh. Ako pre šejka a jeho strelecké mužstvo. Lebo musím uh -huh. ako povedať, že môj šejk sa venuje športovej strelbe na profesionálnej úrovni. No a ja som len tak utrúsil, že ja by som chcel. No a on uh -huh. povedal, že tak dobre, že my teraz máme nejakú súťaž a keď súťaž skončí, tak ťa pôjdem predstaviť šejkovi no a uvidíme, čo z toho bude. No a tak som prišiel za šejkom. On mal zrovna vtedy tréning, tak sme sa pozdravili. M si tak ani nie, lebo ja už som vlastne vtedy som už masíroval veľa tých šejkov, tak už som vedel, akí sú, takže ani moc trému som nemal. Ale čo bolo taká uh, úsmevná príhoda, že sme prišli na tú strelnicu a teraz ten manažer ma predstavil šejkovi a povedal, toto je Peter, toto je Said. Tak sme si podali ruku no a on začal na mňa hovoriť po anglicky. No a ten meneže mu hovorí, že s ním môžeš aj po arabsky. A on sa tak na mňa tak neveriacky pozrel, že áno a ja vám, že áno. No a začali sme sa baviť plynulou arabčinou. No a keď som mu povedal, že som masíroval jeho otca, jeho strýka, jeho bratrancov, tak hneď v ten deň povedal, že chce, aby som začal pre ňa pracovať. Čiže bez toho, aby to vyskúšal, hej, že ano. ako masíruješ? No to, to je tiež taká pikoška. Ja som prvýkrát šejka masíroval asi 8 mesiacov potom, ako som začal pre ňa pracovať. Že nepotreboval teda vtedy? On je taký, že on sa... A bol si, zamestnaný, bol si ale zamestnaný, ale vlastne... ale ja som masíroval pracujem. všetkých okolo, ale šejk sa dá masírovať možno fakt 8-9 mesiacov potom, lebo on je taký, že on, on sa nedáva preventívne masírovať, ale on čaká, až kým vlastne sa nemôže hýbať a keď ho fakt naozaj niečo boli, tak vtedy sa dá vymasírovať. A keď si prvýkrát teda nejakého šejka alebo toho jej oca masíroval, bola to nejaká tréma? No bola to tréma, lebo to bolo ráno o 6. mi zazvonil telefon a doktor Mustafa mi volá, že Peter, obliekaj sa, ideme masírovať šejka Maktuma. No, tak sme išli do paláca, prišli sme tam a on tým, že mal problémy so srdcom, tak mm -hmm. museli zavolať kardiologa. Potom mal sa vyhádzal z nejakého jedla, mal nejakú alergiu, tak museli zavolať alergologa. Mm -hmm. A plus, že ho bolel chrbát, tak zavolali mňa. No a tak najskôr ho pozrel kardiolog, potom ho pozrel alergolog, no a potom poslali mňa do spálne, že ho idem masírovať. No ja som vošiel do spálne, pozriem doprava, doľava a pri nočnom stoliku samopal, pri dverách samopal, tak som akože si povedal, tak musím sa snažiť. No ale ako šek, Maktum bol veľmi príjemný človek. Proste, keď som ho domasioval, poďakoval, odišiel som no a na druhý deň mi proste vodič doniesol obálku s peniazmi, čo ma tiež šokovalo, aká tam bola suma. No ale vrajem títo... No to šej... si nechceš hovoriť. To, je, to nie. Ale ako, Čiže to bolo také poďakovanie na vyššie bolo to poďakovanie, lebo títo šejkovia, keď človek pre nich pracuje, tak má ten svoj plát, má tie svoje podmienky dohodnuté, ale keď ide človek masírovať niekoho, u koho nie je zamestnaný, tak oni vtedy sú veľmi štedrí. Tieto mm. jednorázové odmeny oni dávajú veľmi vysoké. A keď hovoríš, že tam bol samopál, ty prechádzaš aj nejakou bezpečnostnou kontrolou alebo podpisuješ nejakú zmluvu o mlčanlivosti alebo niečo také? To he? nie. Keď som, keď som začal, tak sme nepodpísali nič, ale teraz možno to bolo aj dôsledok tej vojny na Ukrajine, tak minulý rok sme museli všetci zamestnanci podpísať proste papier, že nemôžeme uverejňovať na sociálnych sieťach, kde sa nachádzame, pokiaľ teda ideme so šejkom. Mm. Fotky z, z paláca, fotky aut, fotky súkromného lietadla, mm -hmm. ktorým lietame. Proste tieto veci už nemôžeme zdieľať na internete. A také, že bezpečnostnou kontrolu nejakou špeciálnosť si musel prejsť? To nie. A ani keď chodím do práce, ako do toho paláca, tak tam proste sú policajti, alebo teda vojaci. A oni proste len zastavím. Alebo keď už ma poznajú, tak sa len spomalím, zdvihnem ruku. A oni podľa ešpezetky už vedia, že teda som tam zamestnány mm -hmm. a idem ďalej. A ešte by ma zaujímalo, že keď teda nie je maser ako maser, v čom je to kúzlo, že niekto je lepší? Alebo v čom, dajme tomu, ocenujú teba, že ja si nemyslím, že, že som zamestnaný u neho len preto, že som nejaký úplne najlepší maser na svete. Proste bol som správny čas na správnom mieste a čo som si veľmi všimol, títo ľudia oni veľmi oceňujú to, že ja som sa dokázal naučiť ich jazyk. Uh -huh. Lebo oni všetci vedia po anglicky, ale oni to berú ako nejakú známku, že ten človek, áno, on chce s nami žiť, chce s nami pracovať a je taký šikovný, že sa naučil našu reč. A teda keď sa rozprávame je... o reči. Ja ten príbeh poznám, ale možno našim teda poslucháčom a divákom skús povedať, že kedy si sa začal učiť po arabsky a možno ako rýchlo Slovákovi trvá uh, sa naučiť tento jazyk? No ja keď som odchádzal do Sáudskej Araby, ja som nevedel ani anglicky, ani arabsky, lebo som sa vlastne celý život v škole učil Nemčinu. No a prišiel som do, do Sáutskej, išiel som s jedným doktorom a on bol starší od mňa. Pýtam sa ho, že Rišo, ty vieš po anglicky? A on povedal, že áno, že viem, tak super, na začiatok bude mať aspoň niekoho, kto mi pomôže. No a prišli sme do Saudskej, sme prileteli v noci a povedali doktorovi, že doktor, ty sa ani nevybaluj, ty zajtra hneď ráno letíš s prvým ústvom do Tunisu. Mm. A mne povedali, že ja budem robiť pri mládeži. Tak som tam zostal tri týždne sám, tak proste s oslovníkom, som si akože nejak vedel vypýtať jesť a tak dohovoriť sa. No a keďže som robil s mládežou, tak som vlastne musel sa naučiť arabsky, lebo tí chlapci tam väčšinou hrávajú futbal chlapci z chudobných rodín, mm -hmm. takže oni po, Nevede, anglicky po anglicky nevedeli, tak ja som sa musel naučiť arabsky. No a môžem povedať, že tak, takéto základné dohovorenie systémom, ja včera chcieť ísť, som zvládol tak za tri mesiace a tak plynule som sa naučila asi za dva roky. A v čom je ťažký ten jazyk? A v čom je možno, že ako keď to vieš porovnať ja neviem s učením sa angličtiny alebo niečo iného, v čom je to náročné a v čom, v čom je to ľahšie. možno? Ja musím povedať, že ako napríklad neviem písať, čítať viem pomáhať, lebo som nikdy Tomu nechodil, rozumiem, že ja sa neviem chodiť. Do, nechodil som do školy ani na mm -hmm. žiadny kurs, takže ja som sa to naučil len mm -hmm. zo života. No, ale je to také veľký rozdiel je napríklad, ako sa oslovuje muž a ako sa oslovuje žena. Napríklad, keď poviem mužovi podsem, poviem mm -hmm. tál. Ale keď poviem, žene, pocem, tak poviem táli. Uh -huh. Že oni tam majú tú koncovku vždycky inú. A ja napríklad to mám problém. Keby som sa rozprával s nejakou arabkou, tak mám problém sa s ňou rozprávať. Možno by som ju stále oslovoval ako muža. Uh -huh. A možno, že by si nám mohol, aby sme tak ochutnali z toho, vlastne, ako sa rozpráva, že, neviem, ja vítajte, alebo niečo, môžu, že, niečo čo, čo aj ty sám si povieš, že ja neviem, napríklad, ahoj, som Peter, pozdravujem divákov, sme v podcast 24 podcast alebo niečo také. Sobahlcher, Ebret a Salam, Kylemustamein, Bernameč, podcast Arbášrin. To bolo dlhé. Hej, povedal som posledný. dobré ráno, chcel by som pozdraviť všetkých poslucháčov programu Podcast 24. Super, ďakujem veľmi pekne. A ešte vlastne aj tvoje deti. Tým máš troch chlapcov, ano. futbalistov, uh -huh. uh, oni chodia do školy, oni sa vlastne tam učia v tej ich škole, učia sa aj m, tu po slovensky, alebo ako, ako tam vlastne vyzerá to, tá výučba? Oni asi sa učia po uh, arabsky aj po anglicky ano. V škole. Tým, tým, že vlastne tam je 90 obyvateľstva sú cudzinci. Uh -huh tak tam vlastne sú školy medzinárodné, sú tam anglické, americké a proste všelijaké. No a oni chodia do anglickej školy, takže vyučovanie prebieha v angličtine. Potom arabčina je povinná vo všetkých školách v Emirátoch, takže sa od malička učia aj arabčinu. Ale oni on, už vedia aj písať? Oni vedia už aj písať, aj čítať. Ako jasné tým, že to nepoužívajú moc, uh -huh. lebo majú kamarátov, s ktorými sa rozprávajú po anglicky. Takže, ale vedia povedať takéto základné, že ja sa volám Leoš, som zo Slovenska, mám toľko rokov chodím do tej a tej školy, takéto veci vedia mm -hmm. povedať. No a potom v treťom ročníku si museli vybrať ešte druhý cudzí jazyk, tak si vybrali španielčinu, no a doma sa rozprávame len po slovensky. Čiže super, tak budú jazykovo vybavení. Hej. A teraz ešte skôr sa vrátime teda k tej práci tvojej, toho že ešte ma zaujímalo, ja keď som ťa stretla, tak si mi, som mi upozorňoval, že niektoré slovenské výrazy, by som vlastne nemal rozprávať Aj. v tejto krajine, pretože tam sú hanlivé. Možno, že ktoré sú to tie, ktoré nemáme používať, keď sme tam? Napríklad mužský pohlavný orgán sa po arabsky povie zub a ženský pohlavný orgán sa povie kus. Aj sa ti stalo, že si omylom niečo také povedal, lebo že na teba škaredo zazrali, keď sa mm. sa rozprával s Slovenčine? To sa mi Nieký? nestalo, ale akože môže sa stať, že niekto sa bude rozprávať hlas mm. a že spomeniete slova, takže je možné, že proste príde do nejakej nepríjemnej situácie. Ale zase, čo, je, čo je veľmi dobré, tam aj keď niekto niečo spraví zlé, tak není to tam také striktné, že hneď zavolajú policiu a hneď pokuta alebo mm -hmm. tak. Vždy slušne upozornia a prosím vás, takto by sa to nemalo robiť, alebo tuto by ste nemali byť. Mm -hmm. Ako, toto je akože veľmi, veľmi pekné od nich. K tým kultúrnym zvyklostiam by som sa ešte dostala. Ešte sa chcem spýtať, teda, keď sa vrátime k tej tvojej práci. Si to znamená, že ako často potrebuje ten šejk tvoju, tvoju, prácu alebo tvoju prítomnosť? No, on tým, že sa venuje tej športovej strelbe na profesionálnej úrovni, on vlastne už štartoval na piatich olimpiádach. A tam si bol s ním? Ja som už bol na troch. Ja som bol v Pekingu, v Londýne a v Rio de Janeiro. Minulý rok či predminulý sme neboli v Tokiu kvôli covidu. No a ja keď chodím do práce, on šejk trénuje každý deň a ja chodím do práce 5 dní v týždni, piatok a v nedeľu mám voľno a chodím do práce len po obede a mm -hmm. tým že vlastne mám toľko voľného času tak sa môžem venovať do obeda sprevádzaniu turistov mm -hmm. a ja, ja, som tak, ja to hovorím, že prirovnám sa ako hasič. Že ja, ja, musím byť v práci, ale nie vždycky masírujem. Uh -huh. Mne sa niekedy stane, že idem aj týždeň do práce, ale nemasírujem nikoho, ale musím byť k dispozícii. A v čom je výhoda byť zamestnaný u šejka, dajme tomu oproti iným ľuďom, ktorí sú zamestnaní tiež v Dubaji, ale proste buď v štátnej správe, alebo niekde inde. V čom je to rozdiel? Taká výhoda je napríklad v tom, že pre nás neplatí tá taj ten limit toho dôchodkového veku, lebo cudzinec, keď dovrší dôchodkový vek v Dubaji, ktorý si myslím, že je 64 rokov, nie som si úplne istý, mm -hmm. tak vlastne už nedostane rezidenčné víza a musí teda odísť z Emirátov alebo pokiaľ vlastní nejakú nehnuteľnosť alebo má nejaký ten miliónik v banke, tak dostane rezidenčné víza a môže tam mm -hmm. akože zostarnúť, ale nás sa to netýka, lebo napríklad teraz nedávno mi zobral kolega, ktorý mal 69 rokov a pár rokov predtým ďalší kolega, veterinár, ten mal 74. Uh -huh. Takže ako ľudí, čo, čo pracujú pre šejkov, sa tieto veci netýkajú. No a potom ešte taká, taká drobnosť, že napríklad, keď, keď som manželke išiel po svadbe vybavovať rezidenčné víza, tak som doniesol ten sobašný líst, ale ja som nevedel, že on musí, musel byť superlegalizovaný. Ja som ho dal len proste preložiť, no a oni mi teda povedali, že, že mi to chýba a ja teraz vám čo, tak som pozrel na dátum, povedal, to už nestihne, by som platil pokutu, mm -hmm. no tak som povedal v práci, tak mi napísali normálne papier a štvorku so zlatým písmom. So že, zlatým písmom? Hej, vlastne tá hlavička bola s zlatým písmom a bolo tam teda napísané, že aby mi to no, teda mm -hmm. spravili tie víza a že tie doklady e, donesiem neskôr. Mm -hmm. no a ono to bolo v Arabčine napísané, ja som nevedel, čo tam je, len som sa spýtal. No a tak som išiel na pasové tam som dal ten papier a to bol vlastne hlavný človek, mm -hmm. ten úplný šéf toho pasového. A on si ma zavolal do kancelárie, pozerá na to a teraz sa ma pýta, že ty sa voláš Peter? A ja vám, že áno. Že tvoja manželka je Petra a začal sa smiať. A ja vám tak zo srandy, že, že no, u nás na Slovensku sa môžu sobášiť ľudia len s rovnakým menom. <laughs> tak sa začal smiať ešte viac. No a teraz on mi tam podpísal niečo, dal mi tam nejakú pečiatku, dal mi to a vrali chod dole a tam ti to akože správi, ako tie víza. Mm -hmm. A ja sa ho pýtam, že kam mám potom doniesť tie papiere? A on, aké papiere? A on, že no tie, čo chýbajú, on a rukou, že už keď budú vyzerať na čo papiere. Byť to je trošku taká výhoda. Áno. Výhody. A akí sú tí ľudia, vlastne, keď s nimi pracujú, že oni si držia odstup, alebo sú skôr takí priateľskejší, alebo aký sú? Uh -huh. Rozprávate sa počas toho, tej masáže? Uh, áno, aj počas masáže, aj počas toho tréningu sa rozprávame a väčšina šejkov, myslím, že skoro všetci, ktorých som stretol a ktorých som aj masíroval, boli veľmi milí. Uh, čo ma napríklad veľmi prekvapilo, ešte keď som robil uh, pri futbalovom klube, tak som masíroval jedného šejka, ktorý je z takej tej nižšej vrstvy mm. tých šejkov. A som ho masíroval, lebo mal problémy s lítkom. A potom o pár rokov na to, to ja už som myslel, že on na mňa už zabudol, sme boli s mojimi rodičmi v jednom hoteli. My sme proste išli na kávu. A on tam stál v hľúčiku proste belochov. A ja som ho zbadal a hovorím rodičom, pozrite, toto je šejk Mohamed a že toho som masíroval. A on, on sa pozrel smerom k nám a zbadal ma a povedal tým, tým ľuďom okolo seba, že počkajte, idem pozdraviť kamaráta. A Prišiel za mnou, mm -hmm. podal mi ruku, spýtal sa ma, ako sa mám, kde teraz robím a tak. Takže a keď, sú veľmi milí v tomto. Keď hovoríš, že sú takí štedrí, že vedia oceniť tú prácu, tak... Uh... Asi, asi, ja neviem, dostaneš od nich darček napríklad, akože keď ste takí, že priatelia k narodeninám, alebo oni keď oslavujú, ty niečo priniesieš. Aj to by ma zaujímalo, že vlastne čo poteší človeka, ktorý má všetko. Hej? Takéto veci oni si nedávajú. Oni jednak ani neoslavujú narodeniny. Mm -hmm. To vlastne vyplýva z toho ich, no, z toho ich náboženstva. No, vlastne. Ale ako čo viem, tak ženy s deťmi, tak malým deťom na, mm -hmm. robia narodinové party a tak. Ale mh, oni si takto darčeky nedávajú. Mm -hmm. Ani nám nedávajú žiadne darčeky. Občas sa stane, že keď vlastne končí ramadán, tak to pre nich je niečo ako u nás sú Vianoce, uh -huh. že vlastne sa obdarovávajú. Tak občas sa stane, že nám šejk dá nejaké peniaze, že nám pošle uh -huh. na účet vlastne každému zamestnancovi, ale nie je to pravidelné. A čím si robia radosť ľudia? ktorí vlastne majú všetko. Ako to by ma tiež zaujímalo, že človek, ktorý si môže naozaj kúpiť doslova všetko. No ten, ten môj šejk, on je v tomto veľmi zvláštny, lebo on, on nie je taký ten typ bohatého človeka, ktorý vlastní 20 luxusných aut v garáži. On proste jazdí na obač, obyčajnom Nissane Patrol, ktorých sú stovky na uliciach. Mm -hmm. On všetky peniaze, ktoré má, alebo teda tú väčšiu časť investuje do, do tej svojej pušky, on modifikuje tie svoje zbranie a stále sa snaží vymyslieť niečo nové. Uh -huh. A vie niečo o slovensku? Pýta sa na slovensko, čo vie o slovensku? Uh, o slovensku toho moc až tak nevie. Viem zo začiatku, keď som začal pre neho pracovať, tak si mil slovensko, slovinsko, ale už potom, keď sa aj zoznámil vážne. Nie až... prvý ani posledný. Aj, keď sa zoznámil s tou našou uh, vynikajúcou strelkyňou Dankou Bartekovou, ktorá vlastne strieľa tú uh -huh. istú disciplínu ako môj Šejk, tak už vie, teda že Slovensko je India, Slovensko. Uh -huh. Nie. Veľa sa ma aj ľudia pýtajú, že či niekedy Šejk bol na Slovensku alebo či sa chystá uh -huh nebol a myslím si, že ani nikdy nepríde, pretože on chodí len tam, kde sú nejaké svetové súťaže mm -hmm. a žiaľ, my tu nemáme takú dobrú strelnicu, kde by sa mohla taká súťaž konať, ale... E Tiež taká úsmevná príhoda ohľadne tej Danky Bartekovej. Keď sme boli v roku 2012 v Slovensku na finále Svetového pohára, vtedy ešte ženy strieľali len 3 kola plus finále a muži 5 kola v finále. No a po prvom dni Danka strelila 74 zo 75 a Sheikh strelil len 72. No a na druhý deň ráno ideme už na strelnicu a v hoteli som stretol šejka, tak som ho pozdravil a vravím, že videl si, že Danka včera strelila 74 a on povedal, že no, ešte šťastie, že nesúťaží s mužmi. <tínsť> <tínsť> takže, takže pozná nás aspoň takto. Áno, hej. A mňa zaujíma taká vec, nebudeme sa teraz rozoberať proste vieru a, teda tie zásady, ale zaujíma ma to, že aký je ten prístup tých šejkov k viere iných, lebo prichádzaš z krajiny, teda kde je dominantná úplne iná viera ako tam, mm. tam je islám že viem, že tam vznikajú vlastne aj chrámy iných teda vierovýznaní, že ako a oni k tomu pristupujú, či sú takí tolerantní, alebo či vyslovania ako keby vyžadujú si, že mm. túto proste iba, to bude iba, iba, iba tak, ako, ako, je, ako my uznávame to, to naše vierovýznanie, ako to vlastne je, ako k tomu aj oni osobne možno pristupujú. No, celkovo Emiráty sú veľmi tolerantná krajina, dokonca tam, kde my bývame kúsok asi 5 minút autom, je na jednom mieste 6 kresťanských kostolov a do konca teraz tento rok pred pár mesiacmi v Abu Dhabi otvorili volá sa to, že Abrahamov rodinný dom mm -hmm. a tam sú tri budovy, ktoré jedna z nás Mešitu, druhá kostol a tretia synagógu. Aj tak fungujú? E, áno, tam sú normálne, tam, sa, tam bývajú a modlitby. Mm -hmm. e, v, v piatok tá najväčšia modlitba býva teda v, v Mešite, v sobotu mm -hmm. v synagóge a v nedelu v kostole. A vyvíjalo sa so to nejako postupne, keďže ty si tam, vlastne, ty tam žiješ veľmi dlho, že no toto, bolo to toto, vždy toto, tak, akože uh, že taká, tá kvá, no, taká nie, to... Oni si mali akože nepriateľské vzťahy s Izraelom to vidí, a so židmi, je. ale to sa všetko zrušilo. Už normálne aj židovskí alebo izraelskí turisti môžu Východu. chodiť uh -huh. na dovolenky. A vravím, je tam neskutočne veľa kostolov. Neviem to presné číslo, ale myslím, že ich je cez 30. Uh -huh. Poďme teraz ďalej. Ja som si tu vytiahla také zase nejaké informácie. Myslím, že toto je tiež zo stránky Ministerstva zahraničných vecí. A, teda, um že v krajine, kde vládne teda dedičná absolútna monarchia, je každý sebe menší priestupok k policiou sledovaný a trestaný tvrdými postihmi. Extrémne tvrdé postihy sú uplatňované proti predajcom a držiteľom omamných látok, pašerákom alkoholu, erotických materiálov. Na verejných priestoroch nie sú dovolené prejavy sexuálnej náklonnosti. A tiež sa tam píše teda o alkohole, ktorý naozaj sa dá kúpiť na letisku a potom v nejakých veľmi špecializovaných obchodoch bez reklamy za zatvorenými dverami asi no. iba pre turistov. Takže aký je ten... Viem, že sa hovorí, že tam sa nekradne boli tým tvrdým postihom. No, na to pláži napríklad. Nie. U, nie? Pravda, je to úplne pravda, že ten? deje sa tam úplne všetko. Kradne sa tam, vraždí sa tam, znásilňuje, ale je to všetko v takom malom množstve a nedieje sa to za bieleho dňa, mm -hmm. povedzme, ako v západnom svete. Čo sa týka toho alkoholu, veľa ľudí hovorí, že v Dubaji sa nepije, ale to nie je pravda, pretože uh -huh. dá sa alkohol kúpiť buď na letisku, v tom duty Čiže free, nie je tam Shope. taká vyslovene to, je prohibícia že... tam nie je. Ale ja... je tam cítiť teda, že teda nie sú tam pod v obchodoch, to, toľko, ale v napríklad v supermarkete. Mňa zaujíma ten efekt, že či tam je cítiť, že naozaj je tých potom nejakých, ja neviem, aj trestných činov v súvislosti s tým, že človek teda má vypít alebo tak, že je to tam cítiť, že je tam toho menej. Uh -huh. že... ani nie že menej, ale ľudia ľudia sa boja, pretože sú tam veľké tresty a uh -huh. keď keď Spácha nejaký trestný čin, tak najskôr si odsedí ten trest vo vezení. A potom je vlastne vyhostený a dostane pečiatku do pasu. Mm -hmm. A kedy si sa to dalo oklamať tak, že si človek išiel, dal si spraviť nový pás, lenže teraz už každý mm -hmm. návštevník Emiráto prechádza očným skenom, tak teraz už sa to mm -hmm. nedá oklamať. Ešte ma zaujíma, že ako sa tam vlastne žije, aké sú náklady na život. Dá sa človek sa vie bez problémov. Tam uživiť, sú tam asi vyššie, teda náklady na život, keďže vlastne aj v obchodoch teda je to evidentne drahšie. Mm -hmm. Ako to vlastne, ako sa tam žije bežným ľuďom a možno, že v porovnaní s nami, že je tam chýba tam nejaká tá stredná trieda alebo ako to je vlastne? Tak ja si myslím, že sú tam všetky triedy. Sú tam aj veľmi chudobní ľudia. To sú povedzme tí, tí ľudia, ktorí robia na tých stavbách, ktorí robia za 300-400 eur mesačne. Sice majú zadarmo ubytovanie, stravu, ale to sú vyslovenie chudáci, ktorí vlastne oni postavili ten nádherný Dubaj. To sú väčšinou ľudia, ktorí prichádzajú na to povolenie pracovať tam. Áno, a to sú to sú väčšinou ľudia z východnej Ázie, uh -huh. Indovia, Pakistánci, Filipínci, Nepál, Bangladeš a takto. Prichádzajú tam ale aj Slováci pracovať? E, áno, sú tam aj vlastne aj, sú tam aj bohatí Indovia, napríklad uh -huh. v tej časti, kde my bývame, tak tam tiež je veľká uh -huh. časť indická, myslím tej komunity. Ale keď sa človek pozrie na parkovisko, tak to vidí, že to sú ľudia, ľudia, ktorí ako sa nemajú zle. Uh -huh. Lebo tie autá sú, majú, lepšie. Že sú lepšie. Áno. A potom, potom sú fakt, tam žije strašne veľa milionárov, ktorí niektorí tam chodia prať špinavé peniaze a proste alebo len tak e, si tam kúpia nejakú nehnuteľnosť a užívajú si tam život v anonimite, pretože tam, tam neexistuje žiadny taký ako verejný kataster, že si človek môže zistiť, komu patrí táto vila a tak. Uh -huh. Takže tam môžu vedľa seba proste bývať milionári a nikto nevie o tom druhom. Čiže vidíš tam občas aj známe tvare zo Slovenska? Áno, aj zo Slovenska, aj z, akože z, zo sveta. Uh -huh. No tým, že som bývalý futbalista a že vlastne my sme celá futbalová rodina, tak hlavne si, <laughs> uh, sa, si dávam pozor, aby som futbalistov nejakých známych tam stretol. No ale... Uh, stretol, aj sprevádzal som aj známych Slovákov, napríklad pani Renatu Nazlerovú, som tú slovenskú herečku, bývalého majstra sveta v hokeji Jana Lašáka som sprevádzal, no a futbalistov z sveta som, ako ja som veľký fanúšik AC Milána, tak som mal veľké šťastie, že som sa stretol s celým mústvom. No a teraz nedávno som vlastne stretol toho amerického herca Stevena Segala, a každý rok alebo každú chvíľku stretnem niekoho známeho. A tým turistom vlastne ukazuješ aj také možno veci, ktoré sa nedajú nájsť v bedekeroch. A napríklad jednou z nich je, že aj mne si rozprával, že keď tam teda budem, že mám, si, mám sledovať ešpezetky aut, teda evidenčné čísla aut. Ako to je s tými evidenčnými číslami? Podľa čoho viem, že komu to patrí to auto? Ono sa nedá podľa tej značky povedať, že komu to patrí, Presne. ale, ale keď, keď človek vidí ešpezetku len s jedným číslom, tak to na 99% bude niekto z, z, z kráľovskej rodiny, nejaký mm -hmm. šejk. Úplne samostatné číslo je číslo 1, a tam sú vlastne špezetky, že je kód písmenový od A po Z a potom je číslo. Ale keď človek uvidí biely G-čkový Mercedes číslom 1 bez písmena, tak to vie, že to je vládca Dubaja Šejk Mohamed. Uh -huh. Jeho syn má jeden z jeho synov, Šejk uh -huh. Hamdan, to je korunný princ, ten má jedenástku. potom... Či čo... Čím viac čísel, tým nižšia, ako keby, uh, nižšie postavenie. No, ale napríklad uh, otec môjho Šejka, keď ešte žil, on si na takéto veci nepotrpel a si pamätám, že on mal obyčajný Sam a mal 5-číselnú ešpezetku, ja neviem, 1, uh -huh. 3, 5, 6, 9, úplne číslo, ktoré sa nedalo zapamätať. Čiže jednotka, jedno číslo, šejk, dve, nejaká blízka rodina. Áno, môže to byť buď niekto z zo šejkovej rodiny, manželky, uh -huh. deti, alebo veľmi dobrý kamarát. A teraz už oni začali tým, že vlastne to číslo môže byť, môže byť A2, B2, C2, uh -huh. až po Z. Tak oni niektoré tie ešpezetky dali do dražby. A proste bohatí ľudia už len z prestíže alebo proste z neviem z akého dôvodu si ich začali kupovať. A teraz nedávno napríklad sa vydražila ešpezetka P7 v hodnote 55 miliónov dolárov, teda eur, čo je okolo 16, tisíc eur, 16 miliónov eur. Tak. Takže to je, to je, ako niekto je ochotný dať za to, ano. aby si niekto myslel, že to je nejaká, nejaký prípustný súter. A čo, čo som sa akože trošku zasmial, lebo potom pár dní na to som videl na YouTube, že ten majiteľ tej špezetky si to dal na obyčajnú Teslu. <laughs> Dobre, poďme ďalej. Keď teda um, sme sa rozprávali o tom, že sprevádzaš tam ľudí, mňa zaujíma, je to teda drahá krajina, dá sa tam prežiť aj low costovo, vyslovanie, že za, za, pár eur, akože e, nemusíme menovať možno značky, kde nakupovať, ale že či, či, vôbec je možné tam prežiť, ubytovať sa a ja neviem, uh, aj to jedlo si nakúpiť nejako lacnejšie sa, a prípadne koľko vyjde potom týždeň takto za pár eur. Dá sa, keď človek nepotrebuje komfort nejakej tej veľkej leteckej spoločnosti, lietajú tam majú nízkonákladovky, ako Vízer, povedzme, do Dubaja aj do Abu Dhabi. No a potom v Dubaji sa dá nájsť ubytovanie aj, subitovanie, aj akože lacné za pár desiatok eur na noc. No a potom tie veľké supermarkety, ako je Carrefour a takéto. Nemusíme menovať. Aha, tak potom tieto, v, v, normálne v supermarketoch sa dá mm. kúpiť aj varené jedlo. Aha. Za 3-4 eur asi človek kúpi grillované kurče. Akože dá sa tam mm. fakt prestravovať aj low costovo. A teraz chcem sa spýtať, že koľko by ma vyšiel teda akože, min, akože najnižšiu sumu ten týždenný pobyt najlacnejšie? Hmm, to je ťažko povedať, ale akože keď človek zoženie povedzme letenku za 150 eur, ubytovanie za povedzme 60 eur na, na týždeň a prestravuje sa aj za 20 tak, Takže ako, možno ja neviem, do tých je to o, do 700, ne, možno niekto aj okolo 500 eur dokáže sa penstrálovať. Čo sú tie pamiatky, akože poznáme z tých bedekerov, čo sú tie, tie top pamiatky. Ale možno, že vieš poradiť nejaké také miesta, ktoré Slováci až tak veľmi dobre nepoznajú, nenajdú ich bežne v bedekeroch a možno sú niečím zaujímavé, alebo možno je nejaký trik, že kedy tam ísť, alebo, alebo kedy tam neísť. Hmm. Možno, že takéto nejaké rady praktické vyslovenie. No ono tie hlavné turistické atrakcie, ako je Burč Khalifa, Bur Burj Lara Palmový ostrov, Marina, to asi pozná každý, ale sú tam napríklad, ja keď sprevádzam turistov, ja viem, kedy, v ktorý čas je najlepšie prísť na tú mm. danú atrakciu a vtedy je tam najmenej ľudí. Viem napríklad, ako, čo sa týka dopravy, že ktorým smerom sa vydať, aby sa človek vyhol zápcham. Koľko trvajú aj zápchy? Tam sú asi do... Bývajú dosť veľké, áno. Pretože veľa, veľa ľudí tým, že je tam drahé bývanie, tak býva v tom susednom Emiráte Šarža a každý deň dochádza do uh -huh. Dubaja, tak ako ľudia dochádzajú uh -huh. do Bratislavy. A to ráno, proste, povedzme 20-minútová cesta, môže trvať aj cez hodinu. Čiže radšej skoro ráno a počkať tam, alebo ano. teda už potom po nejakej špičke. Hej, hej. No. A, a čo, čo také ešte by som vyzdvihol? Ja napríklad bývajú výlety do púšte, takéto klasické safari čo ponúkajú mm. cestovky, ale ja, ja vodím ľudí na také miesta, kde sa ako sám turista nedostane. Sú tam nádherné také umelo vytvorené jazera uprostred púšte mm. a to, keď, keď človek sa zamyslí nad tým, že uprostred púšte jazera, tak to ani nepripadá reálne. Ale keď to človek vidí, ako to vyzerá a hlavne tým, že sa mesto o to stará a dáva tam zeleň, stará sa tam ako krmivo o tie zvieratá, tak tam pri tých jazerách žije vyše 32. vtáctva. A dokonca také, čo tu bežne nie je vidno, ako napríklad čierne labute a takéto. Tam sa dajú, myslím, že pozorovať aj plameniaky. Plame, áno, áno hej. Je, je tam priamo v meste, je vytvorená, chránená prírodná rezervácia, volá sa Russell Chor a tam je proste taká budka mm -hmm. vybudovaná, kde môže človek si pozrieť tie plameniaky a potom aj na tých jazerách uprostred púšte, tam je jedno jazero, ktoré sa volá vlastne uh, Flamingo Lake. A uh, ako, ktoré sú tie miesta, ktoré človek musí vidieť, teda inak nebol v Dubaji? No tak za mňa určite Burj Khalifa. To je teda povedzme, že čo to je. To je, to je vlastne najvyššia väža na svete, ktorá meria 828 metrov. Potom jasne ten najluxusnejší hotel Burj Al Arab mm -hmm. v tváre Plachetnice. Vedľa toho, vedľa toho po ľavej strane je e, taký luxusný hotelový komplex, ktorý sa volá Medina Jumeira a sklada sa z troch hotelov a v strede je taká stará ako tržnica spravená uh -huh. a my to voláme, že dubajské benátky, pretože po celom tom komplexe je taký kanál, kde uh -huh. sa dá plaviť aj na loďkách. a to je za mňa akože najkrajšie miesto v Dubaji uh -huh. a odtiaľ je aj najkrajšie výhľad na Burdžalára. A ja, mňa ešte zaujíma, že ty si sem nie náhodou prišiel na Slovensko v auguste. Teraz sú tam obrovské horúčavy, neviem, 50 stupňov alebo koľko? No, teraz, teraz ani nie. Práve som prekvapený, že teraz obyčajne takto začiatkom uh -huh. augusta už tam býva okolo tých 45 stupňov a teraz uh -huh. je tam tak 39-40. Ako toto leto nie je až také horúce? Ale nechodím na Slovensko len kvôli tomu, že tam je teplo, ale kvôli tomu, že deti v tomto období majú prázdniny mm -hmm. a zase ja nemám rád zimu, tak nepôjdem na Slovensko cez zimu. Ale každopádne sú tam veľmi vysoké teploty Áno. v lete, naozaj veľmi vysoké, je tam veľmi horúco. A ako to Slovák zvláda? takéto horúčavy, dá sa vlastne, lebo ľudia tam aj pracujú v takýchto horúčavach aj vonku dokonca, mm. dá sa to zvládnuť, je to naozaj o tom, že človek si zvykne aj na, na tú horúčavu? Sú ľudia ako napríklad ja, ktorí si zvykli a tým, že teplo milujem, tak mne nevadí, ja mám radšej 45 ako 20, mm. ale potom sú ľudia, ktorí tam žijú aj 20 rokov a stále im to vadí, to teplo. Mm. A mal som aj takých turistov, ktorí prišli v januári, bolo 30 stupňov a proste bolo na nich neskutočné teplo. A ty si mi hovoril, že tam všetko naozaj ten život beží normálne, aj keď sú tie horúčavy, dokonca si mi hodol, že tvoji synovia majú bežne tréningy aj vo vysokých teplotách. Áno, oni vlastne do konca júna trénujú bežne, hmm. trénujú, začínajú o O, o 5, tuším, áno, o piatej. A to vtedy je vonku 40 stupňov, vysoká vlhkosť, hmm. ale tým, že od malička tam vyrastajú, a trénujú každý deň, takže sú zvyknutí. Čiže dá sa na to zvyknúť, akože nerobí to ľuďom problém, žijú uh, takisto v tých teplých dňoch ako v akýchkoľvek iných. Áno, uh, dokonca by som povedal, že uh, 40 stupňov v Dubaji sa uh, lepšie dá zvládnuť ako 35 na Slovensku, pretože v Dubaji je všade klimatizácia. Človek je uh -huh. byte, klimatizácia, sadne do auta, klimatizácia, uh -huh. vystúpi v obchode, uh -huh. v, uh, v kancelárii, hoci kde v práci uh -huh. klimatizácia a zase cez to najväčšie teplo cez uh -huh. obed tam ako ľudia jasné, nevychádzajú moc von, takisto ako u nás tiež cez zimu, keď sa dá, tak ľudia sedia mm -hmm. doma. Ale čo by som ešte povedal, že zo zákona je povinné od 15. júna do 15. septembra ľudia, ktorí robia vonku, tak musia mať od 12. do 3. pauzu. A to je nejaká novšia toto asi... Pár rokov pár dozadu, rokov. neviem presne. A, ešte ma zaujíma aj taká vec, že teda, keď je horúca, jasné, že všetci sme odhalaní a tak, a človek keď cestuje do tejto krajiny, tak si prečíta v bdk že pozor, nie, žiadne minisukne, žiadne tielka, nič také, ale keď tam potom človek príde, tak vidí, že to tak úplne nie je. Takže ako to vlastne je? No ono, keď som tam prišiel pred tými 22 rokmi, tak áno, bolo to prísnejšie, ale tým, že vlastne oni sú závislí na turistoch, takže sa to každý rok uvoľňuje viac a viac, je lepšie jasne neprovokovať krátkými minisukňami a veľkými výstrihmi, ale bežne tam ľudia chodia v kráťasoch, v tričkách, dokonca aj ženy. V Dubaji to nejak moc neriešia. Na niektoré miesta, napríklad som zažil, že turisti, ktorých som sprevádzali išli na tú vyhliadku na Palom ostrove a pani mala veľmi priesvitné šaty, tak jej ako povedali, že nech si dá šatku okolo pása, mm. tak si dala a bez problémov ju pustili. Sú nejaké miesta, kde sa dostanem len teda naozaj úplne zahalená? Uh, áno, na, na prehliadku mešity napríklad. Mm. Niektor niektoré mešity v Dubaji alebo potom tá veľká mešita v Abu Dhabi, tak tam musí byť zahalená, dokonca aj muži musia mať zahalené mm. aspoň kolena. Čo ochutnať vlastne v tejto krajine? Ty si mi raz spomínal, že vlastne ten šejk, u ktorého pracuje, že dokonca keď, keď má niečo také, ako že pozve vás na pohostenie, tak má tam aj nejaké špeciality. A čo sú možno také tie veci, ktoré ochutnať, keď tam prídem, ktoré nemám možnosť možno ochutnať niekde inde? No oni, neviem teda, či to ľudia vedia, ale oni jedia aj ťavie meso uh -huh. a môžem povedať, že to je vynikajúce. Teda pokiaľ to vedia pripraviť a vždy, keď máme nejakú akože slávnostnú večeru alebo obed, povedzme, na zakončenie nejakej súťaže, tak šejk objedná ťavu a to sú vždycky také obrovské platne alebo také uh -huh. misy, kde je možno ja neviem, 10 uh -huh. kg rýže uvarenej a na to je kus toho ťavieho mesa vlastne ľudia si už len uh, uh -huh. odtrhajú na a to je vynikajúce, to vždy, keď viem, že bude ťava na večeru, tak celý deň nejem, lebo to, to, to milujem. No a potom oni majú vlastne všetky jedlá, také tie tradičné, majú s rýžou nejakou. Oni veľmi radi majú rýžu a už potom to kombinujú s kuracím mesom, s jahňacím mesom, s, s rybami. A to ma zaujíma, lebo veď vlastne, že keď, sa, keď sa to počúvajú vegetariáni, či majú niečo aj teda také, že čo by si im odporučil, čo je tam ako špecialita a je to teda bezmesité. Sú napríklad tie, tie typické arabské šaláty, také, čo to vyzerá ako nejaká pasta, uh -huh. ako je ten humus, je uh -huh. mutabal, tabule a tieto. A to, toto kombinované s tým tradičným arabským chlebom je fakt vynikajúca pochuťka. A teraz a ešte chcem úplne na záver možno spýtať. A... Ty už to vieš porovnať proste, že ten život na Slovensku, ten život tam, že čo je možno také, že čo ti chýba, keď si tam zo Slovenska a čo naopak ti chýba, keď sem prídeš s tými deťmi v lete a čo ti chýba, čo je zase v tom Dubaji a tu to vidí, že tu je proste toho možno deficit. No, ja, ja som tak uh, mentálne nastavený, že keď ja niečo nemôžem mať, tak proste si poviem, že mi to nechýba. Ale jasné, uh, tie naše slovenské hory, to je nádhera, takže keď sme tu, tak sa snažíme aspoň každý druhý deň ísť na nejaký výlet. Ale uh, čo, čo mi chýba, je tá, tá láskavosť a tá tá milosť tých ľudí, proste usmievavosť. A kde teraz? Ako na Slovensku. Lebo v Dubaji proste prídete na úrad, prídete do obchodu, tam sú všetci milí, usmievaví napríklad sme mali teraz manželka musela ísť na pohotovosť so synom tu na Slovensku tak pani doktorka nebola moc ochotná a toto sa v Dubaji nejako nestane, tam sú všetci milí aj, aj tí ľudia, napríklad aj tá Filipinka, ktorá robí v obchode a býva so svojimi desiatimi kamarátkami v dvojizbovom byte a doma má malé dieťa, o ktoré sa stará jej mama tak ona aj tak je v tej práci milá, usmievavá a to, toto mi v tých tie služby, to mi tak najviac chýba tu. Tuto sa mi zdá, že tí ľudia sú takí stále zamračení, eh, nahnevaní, neochotní voči tomu druhému a tak. Či nie je to o životnej situácii nie. Tých ľudí. To určite nie, lebo sú tam aj ľudia, ktorí sú fakt chudobní, ale stále sú milí a priateľskí. Ďakujem veľmi pekne, že si tu bol. Za maličko. A dúfam, že sa teda ešte budeme mať možnosť aj, aj porozprávať, pretože tam sa naozaj dá veľmi veľa pýtať. Ale ďakujem veľmi pekne. Ďakujem A diváko, pozdravujem, ostaňte zdraví.